Green Atrium spája krásu architektúry s technológiou, ktorá prináša pohodlie po celý rok. Projekt Green Atrium je výsledkom našej vízie budovať moderné bývanie, ktoré je nielen o dizajne, ale o kvalite života, technológiách a udržateľnosti. Od začiatku sme chceli ponúknuť niečo viac ako len štýlové bývanie s funkčnými dispozíciami v kvalitnej lokalite. Ako napovedá názov, zelené nie je iba atrium, pod ktorým sa schováva podzemný parking, zelená stena Strnavskej cesty alebo množstvo zelených striech. Ide aj o to, ako budova funguje. Zamerali sme sa na využitie obnoviteľných zdrojov vzhľadom k lokalite a k lokálnym podmienkam, ktoré nám to umožňovali. Rozhodli sme sa pre systém tepelných čerpadiel voda-voda, ktoré sú spriahnuté so systémom BKT od spoločnosti Rehau. V tomto projekte sme dodali komplexný systém vykurovania a chladenia, ktorý zabezpečuje teplotný komfort počas celého roka. A to hlavne bez potreby klimatizácie či viditeľných vykurovacích telies. V priestore nie je cítiť žiadny prievan, žiadny hluk, len stabilný komfort. Relatívna vlhkosť sa drží na úrovni okolo 50% a to je veľmi vhodné pre zdravé vnútorné prostredie. Stabilná teplota, žiadne prehrievanie zvonka, následné chladenie klímou, čo neprospieva zdraviu, ale naozaj je tu veľmi príjemne vďaka stropnému chladeniu. Veľkou výhodou je takisto voľná dispozícia pri zariaďovaní bytu. Pri voľbe technológií pre tento projekt sme sa zamerali na firmy a spoločnosti, ktoré tvoria špičku v oblasti vykurovania a chladenia. Pri montáži ide o spoločnosť Klimak, výrobky od spoločnosti Rehau alebo prevádzkovateľ strojovne spoločnosť Color Group. Z nášho pohľadu realizačnej spoločnosti Klimak ako špecialistu na technické zariadenia budov je projekt Green Atrium pekným príkladom toho, ako využiť obnoviteľné zdroje energie v kombinácii so sálavými systémami s akumuláciou tepla a chladu. Takýto systém ponúka koncovému zákazníkovi a klientovi vysoký štandard vnútorného prostredia budovy. Aktuálne sa nachádzame v už dokončenom objekte, ktorom sme postupne inštalovali počas monolitu a odlievania stavby viac ako 50 km potrubí Rehau a následne cez stúpacie potrubia a ležaté rozvody až k srdcu objektu, ktorým je strojovňa tepelných čerpadiel voda-voda. Tento zdroj ako primárnu energiu využíva čerpanie vody zo studní, ktoré sú dve, a následne vsakuje túto vodu do 3 vsakovacích studní. Výhodou tohto systému je zdroj primárnej energie studničná voda, ktorá zo svojho teplotou postačuje na kompletné vychladenie celého objektu. Aktuálne máme vonku asi 37 stupňov a musím povedať, že tuto v byte sme si nastavili príjemných 24 a naozaj je to cítiť. Musím povedať, že keď sa nehýbem, normálne si idem po ponožky, potom keď otvorím balkón, tak je to obrovský rozdiel a tá teplota je rovnomerne chladná v celom byte, ako veľmi, veľmi prirodzený pocit. Systém tepelných čerpadiel pracuje so stabilnou teplotou vody, táto je okolo 12 stupňov. V tomto prípade je veľkou výhodou to, že zdrojové zariadenie neobsahuje žiadne vonkajšie jednotky, ktoré sú častokrát zdrojom hluku, a to je výhoda pre budúcich obyvateľov, že ich akusticky nebude obťažovať zdroj hluku vo vonkajšom prostredí a môžu si pokojne užívať voľné chvíle na svojich balkónoch a lodžiach. Spoločnosť Color Group zabezpečuje prevádzku tepelného a chladiarenského zariadenia na objekte Green Atrium, zabezpečuje pre developerov pomoc už pri začiatočnej fáze realizácie, teda pri projekčnej fáze projektu, na základe toho, že máme niekoľkoročné skúsenosti a tým odborníkom na to, aby sme vedeli povedať, na čo si majú dať pozor pri realizácii a projekcii zdrojov tepla a chladu. Celková energetická náročnosť budovy je oproti konvenčným zdrojom nižšia, je ekologická a eliminuje potrebu klimatizácií. Zároveň prináša obyvateľom neporovnateľne príjemnejší pocit z priestoru. Aj keď prídeme zvonku, tak sa tu schladíme a neotravuje nás žiadna hlučná klimatizácia alebo fúkanie studeného vzduchu. Predtým sme bývali v inej bytovke, tiež v Bratislave, a mali sme štandardnú klimatizáciu a tá naozaj vychladila, možno až veľmi dramaticky, iba jeden úsek bytu a museli sme nejako ten vzduch dostávať do iných častí, nebolo to veľmi príjemné a fúkalo na vás. Tu je veľký rozdiel, že na vás vôbec nefúka a tá teplota sa drží tak veľmi prirodzene nízko. Niečo ako v takej príjemnej staršej pivnici alebo v staršom dome, tie s vysokými stropmi. Takýto pocit tu človek má, to je úplne výnimočné. Green Atrium je dnes projekt s takmer nulovými nákladmi na údržbu pre chlad.
V kombinácii s kvalitnou architektúrou, špičkovou dispozíciou a lokalitou s množstvom zelene vznikol priestor, ktorý spája estetiku s funkčnosťou. Systém funguje zatiaľ úplne spoľahlivo, automaticky. Cez aplikáciu si môžete nastaviť teplotu, vidíte vlhkosť, takže zatiaľ sme veľmi spokojní. Už 1 stupeň naozaj cítiť. Je to iný stupeň, ako keď máte klimatizáciu a tam som si volila šialené 18 stupňov a stále nebolo v celom byte vychladené. My v Rehab veríme, že moderné bývanie si zaslúži neviditeľné technológie, ktoré spoľahlivo slúžia, šetria energie a zvyšujú kvalitu života. A tento projekt je toho dôkazom. Tak je to náš nový domov a stal sa ním od prvých týždňov, ktorí sme tu začali bývať a je to príjemné bývanie, moderné, so všetkým, čo k tomu patrí. V Green Atriu sa nám býva naozaj skvele. Musím povedať, že to prečilo naše očakávania. Sme presvedčení, že takto má vyzerať bývanie budúcnosti. Zdravé, tiché, nadčasové a efektívne. Sme hrdí na to, že projekt Green Atrium sa stal vzorom aj pre iných investorov.